Hubert, syn akvitánskeho vojvodu Bertranda, biskup z Lutychu, patron polovníkov i naša dočka Diana, dcera Boha blesku Perúna a matky mladé bohyne lásky, odozdávame vám túto ratolest na znak našej priazne a povedome promotéra o tvrdeniu tejto zásnej slavnosti. Príchodom bohynielovu Diany a patrona polovníkov svätého Huberta sa v areáli Holíckeho zámku začala chovateľská prehliadka trofejí spojená s oblastnou výstavou psov všetkých plemien. Po dvoch rokoch odmlky kvôli pandémii sa tak mohlo opäť uskutočniť toto tradičné podujatie, ktoré zorganizovali Slovenský polovnícky zväz a obvodná polovnícka komora Skalica v spolupráci s mestom Holíč. Je to taká polovnícka slávnosť za uplynulé obdobie, teda sezónu 2021-2022, ktorá končila vo februári 2022. No a pripravujeme sa na novú sezónu. Je to akcia, ktorú sme poriadali, dá sa povedať, každoročne. Len dvojročná prestávka nám urobila to, že znovu sme oživili túto tradíciu a chceme s tom aj naďalej pokračovať, pokiaľ sa bude dať. Súčasťou prehliadky bolo aj slávnostné ukončenie polovníckej sezóny, ktorého sa zúčastnil aj viceprezident Slovenského polovníckeho zväzu Jaroslav Puškáč spolu s ďalšími významnými hostiami. Po príhovoroch nasledovalo oceňovanie dlhoročných a najaktívnejších polovníkov. Ocenení boli 8 jednotlivci, ktorí dostali pamätnú medailu za 50 rokov aktívnej služby v oblasti polovníctva a ochrany prírody. Medzi nimi aj Holíčan Ivan Šebesta. No, ďakujem za to ocenenie. Je to 50 rokov mojej činnosti v Slovenskom polovníckom združení a svezi. Som rád, že som sa toho dožil. Čo vám polovníctvo za tie všetky roky dalo? Dalo mi to úctu k prírode, pretože tá príroda je to hlavné, čo kolem seba máme. Potom je to ten kolektív tých kamarátov, spoločné dni, ktoré sme strávili na polovačkách, na Čakanej a kde sme poznávali tú prírodu. Výsledkom činnosti polovníkov za uplynulú sezónu je práve chovateľská prehliadka trofejí, medzi ktorými nechýbala jelenia, srnčia, diviačia či jazvečia. Najväčšie zastúpenie mal už tradične Daniel. Máme tady trofeje u Daniela zveri nad 200 bodov. Na paneli najsilnejšie trofeje je jedna vynikajúca trofej, ktorá dosáhla 219 bodov, ale sú tam ešte ďalšie trofeje, ktoré majú 212, 208, 207, 206, 204. To sú Daniele, ktoré sú, by som povedal, že geneticky veľmi dobre hodnotené. Úroveň trofejí, alebo teda chovu zverí v okrese Skalica je vždy, môžeme hovoriť, veľmi vynikajúca a špičková, pretože na počet ulovených Danielov, príklad, v okrese je veľmi veľké zastúpenie medailových trofejí. Ale okrem toho, že sú len medailové trofeje, ktoré dosahujú zlatej, striebornej a bronzovej medaily, máme Daniele, ktoré dosahujú viacej ako 200 bodov. A Daniel, ktorý dosiahne nad 200 bodov, sa hovorí už o špičkovom Danieli a samozrejme o špičkovom chove. Ďalej máme tu na ešte srnčiu zver, ktorá každoročne vykazuje takú, by som povedal, aj menšiu početnosť, aj čo sa týka kvality trofejí, je to z roka na rok horšie. V okrese sa na druhej strane zasa zvyšujú stavy jelenej zveri, čo zasa poľnohospodári netolerujú, áno, pretože spôsobujú veľké škody. Ale myslím si, že tieto škody sa markantne prejavujú vtedy, keď sú aj poveternostné podmienky špatné v tom roku. To znamená, že keď je deficit zrážok, tak tie vôbec všetky plodiny na jar nestačia odskočiť, áno, vyrastnúť a táto zver ich vlastne začína spásať a potom sú tie škody zverov také citeľnejšie.
Polovnícka sezóna bola takisto ovplyvnená pandémiou, ale nie v celom jej rozsahu. Po uvoľnení opatrení sa v súčasnosti objavil ďalší problém v podobe premnoženia danielov v Skalickom okrese. Keď zoberieme ten prvý rok pandémie, tak bol určitý útlm, pretože sa nemohli robiť spoločné polovačky. Bol zákaz zhromažďovania, ale potom sme dostali výnimku, pretože je treba skutočne robiť aj zo zákona opatrenia, aby sa znižovali stavy zvery. Je určitým spôsobom, aby sa tá zver nepremnožovala, lebo to vidíme aj dnes, že hlavne teda u tej zvery, ktorá trofejovej, ktorá sa v našej oblasti nachádza, sú vysoké stavy a tam je treba urobiť určitú redukciu. Ale aj u tej malej zvery, ktorá je, či je to pernata, alebo sú to zajace, tam treba takisto každý rok urobiť určitým spôsobom takú selekciu. Počas prehliadky trofej v depozite zámku mohli návštevníci obdivovať aj výtvarné práce žiakov materských a základných škôl v okrese Skalica na tému Život na lúke. Deti súťažili v štyroch kategóriách, z ktorých boli traje najlepší odmenení diplomom a vecnými dárčekmi. Z veľkého počtu vytvorených prác je zrejmé, že aj deťom je prostredníctvom týchto aktivít od malička vštepovaná starostlivosť a ochrana o prírodu. Čo sa týka záujmu detí, včera sme mali otvorenú výstavu pre deti, kde boli taktiež aj prezentované rôzne atrakcie v rámci polovníctva, samozrejme aj rôzne súťaže boli pre deti, prednášky, hlavne tie prednášky dostávajú do podvedomia tých detí určité návyky, aby sa vedeli v tej prírode chovať, akým spôsobom sa tam pohybovať a aby vedeli aj rozlišovať tú voľnú prírodu a voľne žijúcu zver a vidieť, že skutočne tie deti majú záujem. Súčasťou tohto polovníckeho podujatia bola aj oblastná výstava psov všetkých plemien. Rozhodcovia posudzovali pohyb a postoj štvornohých domácich miláčikov. Najlepší psíkovia v jednotlivých kategóriách boli odmenení pohárom. Okrem toho mohli malí aj veľkí účastníci zavítať aj na prezentáciu sokoliarského umenia a vyskúšať si túto jedinečnú profesiu. Areál zámku bol plný nielen stánkov s polovníckymi potrebami, ale aj rôznymi špecialitami z diviny, na ktorých si mohli návštevníci pochutnať. Pán primátor, ako vnímate skutočnosť, že sa po dvoch rokoch mohla opäť uskutočniť prehliadka polovníckych trofejí? Ako vnímam ju pozitívne a veľmi dobre. Som rád, že sa opäť tu toto tradičné podujatie uskutočnilo. Dnes je to aj spolu s tou kynologickou výstavou psov, čo je úplne super. Už sa nám začína aj počasie upravovať. Je tu veľmi veľa ľudí a hlavne detí. Takže z toho mám radosť a hovorím, že je to také symbolické, že sa to uskutočnilo, táto výstava polovných trofejí a ten kynologický deň na Deň zeme. Lebo aj to polovníctvo, to nie je len o lovení, ale aj o ochrane prírody a toho najcennejšieho, čo máme, to je planéta Zem. Takže som presvedčený, že aj tie deti, ich výstava, tých výtvarných prác prispeje k tej osvete a že bude to mať aj v ďalších rokoch pekné pokračovanie. Akcia, ktorá už niekoľko rokov patrí do Holíča, tak splnila svoj účel a organizátori veria, že trubači oznámia príchod bohyne Diany a svätého Huberta do zámku aj na ďalší rok.